Je tomu už viac ako týždeň, čo polícia objavila v rodinnom dome vo Veľkej Mači tela novinára a jeho snúbenice. Každý deň sa objavujú nové informácie a žiadosti, prostredníctvom ktorých sa na verejnosť obracajú vyšetrovatelia. Pomôcť by mohli kamerové záznamy od občanov, ale aj samospráv. Pred rodinným domom, v ktorom sa odohrala tragédia, stále svietia sviečky. Miestni obyvatelia sa stále nevedia spamätať z tejto udalosti. Boli to mladí ľudia a ja už to skoro bývam 53 rokov, ale na takú udalosť som ešte nepamätal. Vždy som sa tu cítila bezpečne. Sem tam sa niečo stalo, ale to asi všade, ale nikdy sa mi nestalo, že by som mala nejaké problémy. Téma dvojnásobnej chladnokrvnej vraždy zarezonovala nielen v slovenských, ale aj zahraničných médiách. Magyarországon is nagy visszhangja volt ennek az ügynek, nyilván újságíróként mindig megdöbbenti a kollégákat azt. Malo to veľkú odozvu aj v Maďarsku. Každého novinára zasiahne, keď sa takéto niečo stane kolegovi a ako vidíme v posledných dňoch, aj politické väzby sú zaujímavé. Aj my sme tu preto, aby sme zistili, čo si o tom myslia miestni ľudia a starosta. Erről mit gondolnak az itt élők, mit gondol a helyi polgármester. Cítite sa v tejto obci bezpečne po tejto situácii? Čo mám povedať? Polícia krátko po hrôzostrašnom náleze oslovila miestnu samosprávu. Zaujímali ich najmä kamerové záznamy. V uliciach Veľkej Mače sa nachádza 30 kamier obecného kamerového systému. Všetko, čo bolo nahraté, tak majú k dispozícii. V podstate dá sa povedať, že niekoľko týždňov dozadu, takže zhruba od začiatku februára. A pokiaľ viem, tak aj od obyvateľov vyzbierali aj záznamy z ich kamier, vlastne, ktoré sú umiestnené na rodinných domoch. S rovnakou žiadosťou sa polícia obrátila aj na okolité samosprávy. Záznamy dokonca zbierajú aj od vodičov, ktorí 21. februára medzi 17. a 22. hodinou prechádzali okresmi Galanta, Šala a Dunajská Streda. V rámci súčinnosti mestskej polície a štátnej polície sme boli požiadaní o výstupy zo záznamov z kamerových systémov. Bolo to bezprostredne po tej medializovanej vražde. Viktor Bokor, Televízia Krea.